Už tretí týždeň pokračuje rozsiahla rekonštrukcia jednej z najrušnejších bratislavských tepien ulice Československej armády. Do dnešného dňa tu vykonali pracovníci 10 organizácií v predĺžených zmenách výkopové práce, úpravu pláne a vstupov do kanalizačných šacht, ako i položenie geotextilie na vyrovnávaciu vrstvu piesku v hodnote takmer 1 000 000 korún. Aj keď tieto zábery tomu nenasvedčujú, harmonogram prác však hovorí, že stavbári plnia svoj záväzok zatiaľ s dvojdňovým predstihom. Pracovný kľud na tomto úseku súvisí s postupom a prípravou na ďalšie práce. Tými bude napríklad zajtrajšie navážanie izolačnej vrstvy zo štrkopiesku a potom konštrukčnej 20 cm vrstvy z drveného kameňa v prvom 110-metrovom úseku.